začať presne. A vidím, že sme naplnili aj sálu. Poprosím teraz členov Starostského spevokolu, aby zaujali svoje miesto. Nech sa páči. Nepovstalo nič z toho, čo povstalo. Fiat lux. Buď svetlo. A nebolo viac tmy. Boh tak chcel. A preto stvoril človeka, aby bola aj tma. I prišiel syn človeka, aby bolo svetlo. Aby skrze neho všetci uverili. Boh vyvolil ma z ľudí za svojho sluhu, kňaz. Kňaz, alter Christus, druhý Christus, spojivo s Bohom. Prišla chvíľa požehnaná, ktorej ma pomazala ruka Pána. Vložila na mňa jarmo sladké, najkrajšiu lásku srdca križovatke. Ó Bože, daj mi milosť v každom čase. Kňazové oči sú láskavé. Ver mi, je to predsa alter Christus, druhý Christus. Vzal som na seba, Bože, ťažký, svätý kríž. Lež v kríži tomto vždy ma uchrániš, kým nespustím sa tvojej mocnej ruky. Kým nebudem ku tvojim slovám hluchý, kým najslačou mi bude láska tvoja, jediná oáza vo svete nepokoja. Spolu s Máriou, matkou kňazov, našou matkou. Totus tuus, Mária. Sa stretli preto, aby sme tiež vzdali chválu nášmu Bohu. Chválu za veľký dar, ktorý sme mali v Žiline v podobe kňaza monsignora Jána Michaličku. Spomienke na neho chceme zasvetiť aj tento dnešný farský sviatok, sviatok slávnosť Najsvätejšej Trojice. A mi zdá, že sme mali dočinenia s veľkým Božím človekom za tie 10 ročia, za tých vyše 40 rokov, ktoré pôsobil v Žiline, ja som zažil len ten záver.
ale čo viem aj od vás, vašich svedectiev, to bol mimoriadny Boží dar pre Žilinu v jeho osobe. Práve v tých ťažkých rokoch, tých 40 rokov totality sa takmer kryje s tými jeho 40-tými, vyše 40-tými rokmi pôsobenia. A v časoch, keď Boh chcel od mnohých vydať svedectvo vo väzniciach, v lágroch, pri mučení, pri obete vlastného života, zvlášť tých ťažkých 50-tých rokoch. Keď od jedných chcel Boh takúto obetu, zároveň Božia prozreteľnosť sa postarala o to, aby vo farnostiach, aby v pastorácii boli takéto nádherné, krásne osobnosti, ako monsignor Michalička. To len rád, že môžeme dnes si spomenúť na monsignora Michaličku aj týmto drobným dielkom, touto knižočkou, ktorej je jeho životopis, ktorej sú spomienky ľudí, niektorých ľudí na neho, a ktorej sú aj také krátke životopisné črty viacerých, takmer všetkých, čo sa podarilo zistiť. Kňazov, ktorí mali nejaký súvis so Žilinou v 20. storočí, ktorí tu pôsobili, alebo sa tu narodili, študovali. Diecézni kňazi, reholní kňazi. Lebo myslím, že by sme mali byť vďační. Vďační Bohu za to, že bol tak blízko pri nás. Pri vás, ktorí ste starší a prežili ste tie ťažšie roky. Som veľmi rád, že môžeme aj dnes pri tomto stretnutí trošku zaspomínať, povedať si možno aj vy medzi sebou, čo už ste som začul si tak rozprávali. Aby sme držali v pamäti veľké veci, ktoré Boh pre nás urobil. Keď čítame Starý zákon, Pán Boh stále pozýva svoj ľud, aby pamätal na tie veľké veci, na to, čo prežili. Prechod cez Červené more, koľko ráz Boh prejavil svoju moc, svoje zľutovanie, svoju lásku. Z toho mali žiť. A spomienka na monsignora Michaličku je akoby také jedno zrnko do tejto mozaiky. Aby sme pamätali, aby nám táto spomienka dala odvahu, dala nádej, dala silu, keď on dokázal v tých podmienkach, ktorých žil, v tej situácii, v tom všetkom, čo my ani nevieme, len útržky vieme, čo všetko je zahrnuté do jeho života, do jeho obety, služby. Ja osobne tak nemám rád, keď sa príliš hovorí o tej kňazskej obetavosti, alebo poznám aj seba, aj svojich spolubratov, tak viem, že to sa tak preháňa. Ale v tomto prípade to môžeme povedať úplne, úplne pravdivo. V jeho prípade. Tak som rád, že sme sa takto stretli a že môžeme trošku pospomínať. Rád vítam medzi nami aj našich hostí. Je tu švagrina monsignora Michaličku, pani Irena Michaličková. Tak vítam. Vítam medzi nami pána inžiniera Ivana Hatiara, starostu obce Hradište pod Vrátnom. Prišli až tam zďaleka, spoza viacerých hôr a riek, z rodiska, monsignora Michaličku. A vítam pána Michala Holečka, ktorý je konateľom spoločnosti Karmelitánske nakladateľstvo. Keď čítame karmelitánske knižky, tak vidíme aj naživo, kto to vydáva. A som rád, že prijal naše pozvanie, má svoju spomienku aj v knihe. A práve váš príbeh je taký zaujímavý, takže niečo nám z toho potom aj poviete. Rád poďakujem zostavovateľovi knihy, doktorovi Ľubomírovi Prikrylovi. Som rád, že môžeme predstavovať už druhú knihu. V lani vyšli stručné dejiny farnosti. Teraz táto história i životopisy kňazov.
A Farská kronika obsahuje ešte množstvo iných vecí a obsahuje ich preto, že takto si tomu venuje. Ja som veľmi rád. Veľmi rád, že sme našli, že tu je v Žiline človek, ktorý je aj fundovaný ako historik a zapálený srdcom pre tieto veci, pretože za tých 40 rokov no bol problém to aj pozháňať, či existujú nejaké pramene, nejaké spomienky, doklady o tom, ako farnosť žila, čo sa tu dialo, pretože no, nedalo sa vtedy o tom príliš písať. Máme veľkú pauzu v tej farskej kronike práve za tých 40 rokov a to sa podarilo. Za tým je možno viac ako 10-ročná práca, 15 v podstate od revolúcie však. Ohromné roky, viac neviem, mesiace, roky dlhé, 10 ročia pomaly však práce to zbierania týchto materiálov a my máme veľmi dobre urobenú farskú kroniku, tak dávame už tak do kopy. Kde sú, čo sa len dalo zohnať, aké údaje, tak všetko tam je. Keby to kto si takto obetalo nerobil roky a 10 ročia, tak kto by to urobil, že nemali by sme. To je, ja som veľmi za to vďačný a myslím, že všetci môžeme vyjadriť svoju ďakujem. Pán doktor, ako vlastne tá kniha vznikala? No, takto. Najprv by som chcel niečo iné povedať o tej mojej trpezlivosti. Tu ide predovšetkým o trpezlivosť mojej manželky. Veľmi často narieka, že doma nič nestane, že stále sedím za počítačom. No, keď sme sa do obeda stretli tuto s pánom Hanečkom a s jeho suitou, tak boli prekvapení, keď sa dozvedie, že vlastne táto kniha zavračala rodinu v februári. No, kniha ako taká, hej. Ale ako aj pán dekán povedal, že to je už pol druhá 10 ročia, čo sa venujem tejto práci, takže vlastne to bolo už hotové, už to bolo treba len zostaviť. Že skutočne na tej knihe nie je podpísaných tých pár mesiacov od februára, ale tých viac ako 15 rokov, čo sa tejto práci venujem. Keď budete čítať tie medailonky kňazov, že niektoré, možno aj pri významnejších kňazov, sú pomerne stručné, ale veda je taká, že dá sa písať len o tom, čo je preskúmané. A keď sa mi nepodarilo niekom získať viac, tak viac tam ani nemôže byť. Monsignor Michalička mal na svojom konte veľký rad konvertitov, ktorých priviedol ku krstu a ktorých potom aj pokrstil. Od roku 1952, keď prišiel, až do roku 1984, keď sa stal správcom kostola Svätej Barbory, pokrstil, to priviedol ku krstu a pokrstil sám 101 konvertitov. Za ten čas pristúpilo ku krstu 191 konvertitov. To znamená 90 ešte pokrstili ďalší kňazi a tých bolo 13. Takže na jednoho kňaza mimo neho pripadá priemere čosi menej ako 7 konvertitov. Tak z toho vidno tiež tu jeho obrovskú pastoračnú činnosť, ktorú v tomto meste mal. Srdce mi hovorí vypovedať, čo si ešte osobne o monsignorovi Michaličkovi, ale ovládam to. Musím to sebe zvládnuť, lebo by som sa rozcítil až príliš. Ale skôr než pozrieme k mikrofónu našich hostí, vám udeľujem túto pamätnú medailu obce Hradište pod Vrátnom. V mene všetkých občanov obce Hradište pod Vrátnom i v mene svojom nám patrí naše veľké ďakujem. Tak vážení prítomní, milí hostia, milí Žilinčania, srdečne vás tu vítam a ďakujem vám všetkým, že ste prišli teda osláviť nejako to 10. výročia to mojho švagra Janka Michaličku. Je mi veľkú čestou, že
teraz pripáda 29. júna. Ja som ja mala tú sobáš, na tú sobáš na námestí v tom kostole s jeho bratom Jozefom. A 25 rokov je, jak sobášil mojeho syna v tom farskom vašom kostole. Vtedy bola taká doba, že tí kňazi nemohli ísť ako domov, aby v rodnej obci mohli sobášiť. A prianím tátu, ako jeho otca bolo, že keď má brata kňaza, tak oni si to veľce želali, aby nás osobášili. Tak tu sme mali ten sobáš a teraz na 29. júna je 50 rokov, teda zároveň aj v tom kostole sa pôjdem pomodliť za to, teda, že som to dožila a teda ideme aj na jeho hrob sa pomodliť, aby sme to ako si takto 10. výročie uzavreli. Bolo 10 rokov, 30. mája, jak mi zomrel manžel a jemu to tak ťažko pripadalo, oni sa veľce mali rady, tak 2. septembra, za teda ten istý rok, či bude 10 rokov, ako aj on zomrel, tak veľce vám všetkým srdečne ďakujem, Žilinčania, že ste si aj vy na to spomenuli v tejto veci. Ja som v živote monsignora Jana Michaličku bolo množstvo ľudí, ktorých sprevádzal na ich ceste k Pánu Bohu, ktorým bol oporou, povzbudzoval, radil, viedol. Pán Holeček, pán Michal Holeček je akoby reprezentant týchto všetkých. Pekný podvečer, prajem. Ja som premýšľal, ako to uviesť, tento svoj príbeh a chcel by som povedať pre také veci. Jednak, že tento môj osobný príbeh, ktorý sa mi udial a na jeho počiatku stal páter Jan Michalička, by mal byť predovšetkým svedectvom nie o mne, lebo som aj chlapiešitný, ale predovšetkým o tom, že keď sme trošku disponibilní, Pán Bohu sa otvoriť, tak skrze nás, skrze každého človeka, môže Boh ukázať svetu veľké Božie činy. A to bolo toho dôkazom je páter Jan Michalička. A keď tak osobne som premýšľal, čo sa to udialo, za náhodu, že som ja stretol na začiatku svojho kresťanského života práve pátra Jana Michaličku, tak mi to vlastne osvetlil, nedávno som bol na duchovných cvičeniach v karmelitánskom kláštore, ktoré je taká zamestnanická výhoda, ktoré nám karmelitáni v Čechách robia raz za rok, také rekolekcie. A tam sme mali jeden večer čítanie z 43. kapitoly proroka Izaiáša. Tam sa hovorí, ja som si ťa vyvolil, zamiloval som si ťa, poď ku mne, hovorí Hospodin svojmu vyvolenému národu, ale ako ku každému nás, volá nás, všetko pre teba urobím, všetko ti dám, len príď. No a vlastne sa mi tam osvetlilo, že to, že ja som stretol tak vidimočného kňaza a nebol som to vtedy schopný vôbec postrehnúť, takže to bolo to, že mal som záujem o Božie veci, bolo mi nejakých 18 rokov, 2 roky som býval v Žiline, 4 roky v Žiline, druhým rokom som študoval gymnáziu na Hlinách. A bol som v tom čase jediný nepokrstený z celej triedy, čo ale bolo nás nejakých 30. Keď budeme študovať, lebo sa zaujíme o pastoračnú situáciu na Slovensku, uvedomte si, že pred 30 rokmi boli všetci pokrstení. Nehovorím, že všetci chodili tak zorne do kostola, ako moja spolužiačka Helena tamto sediaca alebo tak, ale predsa len mali nejaké si povedomé o viere. Dnešní stredoškoláci, možno tretina, možno polovina, sú pohania, ako som bol ja vtedy. Predstavte si to, že túto požilinie mám chodí človek, ktorý má 18 rokov, má záujem sa pokrstiť, pretože si akorát prečítal nejakého Tomáša Akvinského a mal ešte nejaké si iné impulzy emotívne. Počítate sa v tej knižočke, v tom príbehu. A chce sa nechať pokrstiť a nevie vôbec, čo má robiť. Prvou vecou bolo, že som išiel do luteránskeho kostola, lebo ten bol bližšie, bol taký otvorný, nejaký novší bol a tak. Tam ma pani kostolnička vyhodila, lebo vtedy som mal také vlasy dlhé, ešte nejaké to cigárko som tak kde si tipnul a tak. Tak ma nevedela, si myslela, že tam chcem čo si kradnúť. No nevedel som, čo robiť iného, išiel som za svojou spolužiačkou, Mariškou Šutekovou.
A na lyžiarskom, na lyžiarskej výprave na gymnáciu sme sa tak vyprávali. A čo by som chcel, lebo vedel som, že Mariška Šutechová je taká pobožná pani, srdčná teraz tri. A tak ona mi povedala, že hej, chceš sa pokrstiť, ty si pokrstiť, čo to je za hrúza, tak a že mi dohodne nejakého si pána farára. Tak mám niekedy, čo ja viem, január, začiatok februára, zoznámila, priviedla túto ešte vtedy na starú faru do Žilinsku, tam takým starým, pekným, neviem koľko mám vtedy rokov, v 74. roku, čo ja viem, 55. Prišiel mi veľmi starý pán farár, keď to vypočul tiež, tak pochválil ma, ako krásne hovorí po slovensky, lebo ja mám českých rodičov, a začala sa naša taká štvrtročná príprava na krst a to, čo ma uvádzal, neskôršie som si naštudoval, že to, čo sa dialo, boli tzv. Mystagogické katechézy, uvádzanie do viery a tak. A ja som vlastne vôbec nevedel, čo proti mne sedí za človeka, ako má odborné rudici, lebo mne nič nehovorilo, nič. O viere som nevedel naozaj ani ňa, iba som sa uvádzal do toho. Ale čo bolo to podstatné a čo je asi pre 18-ročného adolescenta najdôležitejšie, že na počiatku svojho praktického života v cirkvi a s cirkvou som stretol neobyčajne vľúdneho, milého, tolerantného, chápajúceho kňaza. Že bol vzdelaný a tak ďalej, to všetko je iba nadstavba. Ale my sme sa vyprávali, tá katechéza bola veľmi taká príjemná, ako mladší tých kamnách, tam sú šiel tie svoje VTčka, keď som chcel, tak mi vždycky ponúkla. Ja som fajčil, ale na fare by to bolo také žinátne, tam som teda nefajčil. A potom som aj prestal fajčiť, neskôr. Pokrstil ma, dneska som svojmu synovi Damianovi ukazoval, kde ma pokrstil, tuto v záchristi farského kostola. Kostol mi bola samozrejme Mariška Šutechová. Pretože kohľa som mal iného dýcha, toľko som takého nepoznal, ale kostol bol plný. A to bolo niekedy v máji, na konci mája roku 74. A tým sa vlastne začala tým sa završila tá moja konverzia. A potom sa pokračoval ten zvláštny katolický život katolického kresťana. Ale to, že to nič nie je také ako nahodilé, keď pater Michalička v roku 1997 zomrel, bolo to z tej výročie od úmrtia Terezie z Lizie. A ja som vtedy už niekoľko robil pre karmelitánske nakladateľstvo a my sme sa tu vlastne, ako keby som vtedy netušil, že bola nejaká Terezia z Lizie v tom roku 1974, to, že on z toho na to robil doktorát, dizertačnú prácu na tú tému, to som nič nevedel, ale vlastne sme sa nejakým si záhadným, podivuhodným, náhodným, vodzorkár spôsobom, sme sa aj na tej báze, tej základnej spirituality, ktorá mňa sprevádza aj profesne pre karmelitánske nakladateľstvo, sme sa vlastne stretli s pátrom Michaličkom. Ten môj príbeh, ako hovorím takto veľmi rýchlo, je to také na jednu stranu možno zvláštne, na druhú stranu je to dôkazom toho, každý z nás zažívame, mali by sme si osobne uvedomovať, že Boh tak miloval každého človeka, Michala, Helenu, Damiana, že dal svojho jednorodeného syna, aby sme nezahynuli, aby mali život večný. A pátrovi Michaličkovi záleží, má veľkú zásluhu pre mňa osobne, ako pre tie stovky, tisíce ďalších ľudí, ktorí, že má na tú vieru, na tú cestu viery, ktorá je veľmi ťažká, chlopotná, v mojom prípade ešte popotnejšia, alebo som problémový človek, samozrejme. Bola to jeho veľká zásluha, že to dokázal robiť s takou láskou a s takou dôverou Pánu Bohu, že sa mu to hádam aj to dielo vydarilo aj na večnosti. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Zároveň je to taká typická ukážka aj také účinnosti tej služby, kňazskej služby mocina Michaličko. Venoval sa nejakému chalanovi, ktorý rástol človek, ktorý teraz môže konateľ vydavateľstva chrlí karmelitánske knihy. To je účinnosť, však? To je účinnosť, to je úžasné čosi. A koľko je ďalších takýchto vecí, ktoré, ale nevieme, po väčšnosti sa dozvieme. Cítim, že už zhora
kýve, že stačilo. Ale my to lásky, však lásky, lebo máme za čo ďakovať. Som veľmi rád, že ste sa zúčastnili na krátkej takéto spomienke na neho. Aj jeho kňazstvo bolo vymodlené. Možno už kdesi tých 100 rokov predtým, 50 rokov predtým, keď aj Sveta Tereska, jeho učiteľka, sa modlila za cirkev, za kňazov, za to, čo má prísť, aby veci boli požehnané aj v cirkvi. A ja si myslím, že on je jeden z tých ovocia aj jej modlitie obeti Svetej Teresky. A tak mnohí z nás sme zase ovocím jeho modlitie, jeho obet, jeho kňazskej služby. A zrejme by nám teraz povedal na záver, už si sa hovorím tak kazateľsky, tak farársky, ale asi by nám to povedal. No a teraz vy ďalej. Ďakujem vám všetkým za pozornosť.